Firma Browning nám vyrobila takúto perfektnú pomôcku v podobe elektronického viazača háčikov, ktorý je napájaný mikrotuškovými baterkami a ktorý im dokáže uviazať háčik takmer každý aj v treskúcej zime. Postup je veľmi jednoduchý. Háčik vložíme do zveráčika, ktorý odistíme týmto tlačítkom. Dôležité je, aby oblúčik háčika smeroval dopredu. Silon zastrčíme do zarážky, dvakrát ovinieme a palcom spustíme ovínanie. Počet ovinov si zvolíme podľa toho, koľko potrebujeme. Zastavíme, preklopíme to a rukou utiahneme. Háčik máme uviazaný veľmi jednoducho, môžeme mať aj skrehnuté prsty, vôbec to nevadí.